Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa vám hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 9.7. alebo 9. júla a meniny oslavuje Luisa. Že Luisa prejme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia, veľa zdravia, šťastia. Taktiež dneska máme Medzinárodný deň, upršaný Medzinárodný deň na zničenie malých a ľahkých zbraní. Je to vlastne deň, kedy organizácia OSN bojuje alebo zasadla zasadla v závislosti od toho, že chcú zamedziť nejaký predaj malých a ľahkých zbraní, aby sa znížila kriminalita a tak ďalej a tak ďalej. Čiže takže majte pekný deň, vonku prší, to nevadí, pretože neexistuje zlé počasie, iba ty sa nevieš obliecť a majte sa pekne a do pozretia pozerači.